Milí priatelia, dovolte, aby som vás pozval do Slovenskej filharmonie na dva koncerty, ktoré sa uskutočnia 10. a 11. februára o 19. hodine. Na koncerte odznejú dve fenomenálne diela. V prvej polovici zaznie takmer 60-minútový monumentálny huslový koncert od Edvarda Elgara. Koncert v sebe ukrýva plno vášnivých citov a extatickej energie a takisto drobné tajomstvo, ktoré Elgar zanechal v partitúre v španielskej vete, ktorá v preklade znamená tu je uchovaná duša. V druhej polovici zaznie tretia symfónia od Sergeja Prokofieva, skladba, ktorej hudba je prevzatá z Prokofievej opery s názvom Ohnivý anjel. Táto opera je inšpirovaná fantastickým románom Valéria Briusova, takisto s názvom Ohnivý anjel. Toto demonické dielo sa zaoberá otázkou, kam až je človek ochotný zájsť kvôli láske. Slovenskú filharmóniu diriguje fenomenálny Juraj Valčuha. Srdečne vás pozývam.